Ahoj, Patrik Ondo. Nachádzame sa v Čečehove na stavebnom pozemku s výmerou 1327 m2, ktorý je na predaj. Vítaj na obliadke. Excelentná šírka pozemku až 64 m2 a pokojná ulička v obci. Ak vás pozemok zaujal, tak mi zavolajte alebo napíšte a spoločne sa sem prídeme pozrieť. Majte sa fajn. Thank you.